Kamaráti, priatelia, letné prázdniny skončili, futbalové ligy začali a my sme radi, že vás môžeme privítať opäť pri vašej obľúbenej relácii Striedame, kde my dvaja, v úvodzovkách moderátori, vítame vždy známe osobnosti zo športu, z futbalu. No a je mi veľkou, veľkou cťou, že práve teraz, na úvod sezóny, môžeme privítať 104-násobného reprezentanta Slovenska, štvornásobného najlepšieho futbalistu Slovenska, víťaza lig v Rusku v... Kde si ešte vyhral Ligu? Turecku, v Turecku. Turecku. za anglického ligového pohára. No keď povie meno, Martin Škrtel to hovorí všetko za seba. Máte vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ja musím povedať, že ste nastavili látku vysoko. S čím? Však, že som tu prvý. Nesi si prvý až ale po prázdninách. No, cakal sa taká osobnosť. Nie, že by sme chceli skore, ale tak nejak to nevedeli vybaviť. Zlí agenti. no a hlavne v poslednom čase sa o tebe aj celkom hovorí, lebo burcu je Trnavský kotol, prichádzaš teraz do kin s novým filmom, takže Martin Škrtel je naspäť v top hre. <laughs> On z nikdy ani nebol vonku z tej hry, by som povedal, pretože stále hráme v 8. ligu, čiže nikdy som sa z toho futbalu nejak nevytratil, áno, je to, je to, teraz také trošku aktuálnejšie, že, že, sme konečne dokončili ten film. No a samozrejme, Trnave sa viac menej darí v Európe, takže uh, každý o mne vie asi, že som fanušík a Tie zápasy prežíva, prežíva intenzívne, čo mohli ľudia vidieť aj v tých záberoch alebo videách, čo, čo boli na internete. A ten film e, bude, alebo sa volá, že prichádza do kín 28. septembra. Dobre hovorím? Tak, 20, to... 28. bude, bude v kinách, ale o, myslím, že slávnostná predpremiéra bude 26. samozrejme pre, pre tých účinkujúcich, pre partnerov, pre tých rodinných príslušníkov, no ale ešte predtým m, bude také niečo netypické, čo sme sa rozhodli spraviť a ja som veľmi rád, že sa nám to aj podarilo to, že, že 10.9. bude v Trnave na štadióne. prvýkrát budú mať ľudia možnosť vidieť ten film a bude to také netypické, pretože, pretože bude tam veľká, veľká, obrazovka niekde v 16. a tí ľudia budú môcť sledovať ten film zo, zo Severnej tribúny, kde sú tí najskalnejší fanúškovia. A som veľmi rád, že sa to podarilo, lebo predsa len je to film o futbale, je to film o mne. Tá Trnava tam hra dosť takú značnú mieru a ten cieľ, čo sme si dali, že bol by fajn to spraviť na tom štadióne, tak som rád, že sa to podarilo. Zaujímavé ešte, že, to tam to asi bude vlastne prvé. Ešte aj pred partnermi, rodinami, tak proste naozaj, že Trnavský kotol, alebo ak to mm. bude môcť užiť úplne, že je prvý. Tak áno, lebo ja som mal, keď sme sa rozhodli, že ten film ideme natáčať, tak som mal to šťastie, že, že ešte som bol vtedy aktívnym hráčom a tú značnú mieru toho, toho môjho pôsobenia v Trnave sme tam zachytili, predsa len končil som tam tú kariéru, čiže to je jeden z tých najdôležitejších milníkov v tom filme, by som povedal. No a o, asi každý vie o tom mojom vzťahu k tým, tým trnavským fanúšikom alebo k trnavskému klubu a preto som mal takú myšlienku, že nevedel som vtedy, že oni by to mali prvý vidieť, ale že bol by som rád, keby sa to premietalo aj na tom štadióne. No a v, jak, jak, ten čas plynul, tak sa to vykrištalizovalo tak, že oni budú tí prví, čo je, čo je myslím, že je fajn, pretože, hovorím, tí trnavajú tí, teda tou fanúšikovskou základňou, tou podporou, ktorú im tí tí ľudia dávajú a takisto dávali mne a stále, stále dávajú aj teraz, čiže je to takým svojím spôsobom aj poďakovanie tým fanúšikom za to, čo pre ten klub aj pre mňa robia. Klubu Gole, že tým to vraciaš, lebo uh, ja vr vravím viac Martinov škrtelov v slovenskom futbale s takým srdcom a s takým zápalom. Prečo to je tak, že možno viacerí nemajú uh, možno taký, nedávajú do toho také, také emócie ako ty Ja nehovorím, že všetci majú byť v kotli, bývalí hráči, ale čo tomu chýba? Tak uh, konkrétne v tom kotli je, um, u nás na Slovensku sa to rieši, ja, či si v kotli alebo nie si v kotli, lebo väčšinou tí fanúšikovia v tom kotli pozbudzujú alebo robia tú atmosféru, kde to v zahraničí, či už v Anglicku alebo v Turecku, kde som pôsobil, proste tam pozbudzuje celý štadión. A jedno, či sedíš za branou, či sedíš vo výpke, či sedíš uh, niekde pod strechou alebo, alebo hoci, kde proste ľudia idú na futbal s tým, že, že si chcú užiť, že um, si chcú užiť tú atmosféru, chcú podporiť ten svoj tým. A, a proste taký istý som aj ja. Je jedno, že chcel, bol som pár zápasov v kotli a takisto som to prežíval, ako keď sedím v tom skyboxe. Takže je to asi vo mne a proste som vyťazný typ, bol som vyťazný typ, keď, keď som bol hráč a takisto som teraz, keď som, keď som fanúšik a idem na ten zápas tým, že, že chcem, chcem uvoľniť tie emócie, chcem pomôcť aspoň na ďalku tým, tým chalanom na tom ihrisku a preto asi ten zápas prežívam tak, ako prežívam že ty si vlastne taký malý kotol spravil aj z toho Skyboxu, lebo teda ja som sedel dosť trochu pod tým a odtiaľ som točil videjka, takže, takže naozaj e, bol to taký druhý kotol, si tam spravil, čo je že úplne super. Ale jednu vec ja sa musím opýtať, že keď si na tom bola bol a si a videl si štetinu, ak ide robiť nožničky, tak čo, čo, si si pomyslel, že kde tá lopta skončí? A ja som nevedel že to je štetina, lebo <laughs> štetina zvykne mi na druhej strane toho ihriska, ale ja, viem, ja som to aj potom keď som videl, že robil ten, ten, rozhovor po zápase, tak vám do tohto musím vstúpiť, lebo to je niečo netypické, aby štetina... Ako... Ja som bol ten, ktorý sa podielal možno na tom príchode jeho do lebo som vedel, že, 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 Sparte končí a že možno by už sa chcel vrátiť domov a vedel som o tých jeho kvalitách, pretože som s ním pôsobil aj v reprezentácii. Čiže vedel som o tých jeho kvalitách v obrane, ale že dokáže toto, to by som nepovedal. A musím povedať, že asi dva alebo tri dní na to sme my hrali zápas v 8. lígu, ja som sa pokúšal niečo, niečo podobné, ale dopadlo to úplne zle. Nezranil si sa. Ja už som zranil čo chodím, takže v pohode. No, takže nemusím sa ani pýtať, keď už sme tak hovorili o tých emóciách, tráva v konferenčnej lige úplne bez problémov, s ňou môžeme počítať. Uf. No, keby ten zápas zvládli lepšie ako ho zvládli, tak by som povedal, že hej, pretože si myslím, keby to bolo 2 3 -0, tak by som povedal, že jednou nohou sú už tam, ale proste škoda toho, škoda gólu a ten výsledok 1 1 je taký zradný. Predsa len idú teraz von, čo možno, že není až také prostredie, ako by bolo, keby sa hral na Ukrajine, ale, ale, bude to nesmierne ťažké, pretože, pretože to Dnipro ukázalo, že aj možno od toho hráča menej, že, že, na tej lopte sú dobrí, majú tam, mali tam zaujímavých kvalitných hráčov, čiže Nebude to jednoduché, ale ja verím, že, verím, že Trnava nadviaže na tie výkony, hlavne teda ten domáci zápas s Poznaňou, kde, kde hrali výborne a že ten, ten, postup, ktorý si všetci želáme, že sa podarí splniť. Či ideš do Košice, nemusím pýtať. No, ak dostanem lístky. Hovorili, že iba tí, čo bývajú v Prešovskom a Košickom kraji, si môžu kúpiť lístky. Tak poprosím, sta naše stachy nejaké kúpiť. No, vidíš to. To je, to je bez problémov. Ale pôjdeš určite podporiť. Tak chcem, samozrejme, že, že by som chcel ísť, ale uvidím, čo na to bude ešte manželka. Predsa len je tam spiatok, je sviatok, myslím, že sa nejde do práce, tak dúfam, že nevymyslí nejaký predložený víkend, ale... V Košiciach predložený víkend môže byť, krá- môže byť krásny. Ale bol by fajn, ale určite, keď budem môcť, tak, tak veľmi rád pôjdem. Ja to poznám, ja tiež, keď idem do Londýna, sa pýtam manželky, či sa mi chce ísť a... <laughs> je to niekedy ťažké s nimi, ale musím povedať, že tá moja nechcem teraz nejak sa vtierať, ale je, je dosť taká ohľadu plná a tieto veci mi dosť trpí. Čak počkaj, tu si mal nejakú poznaku v scenári, tak keď sme už pri manželke, tak sa opýtam, ale tu to niekde bolo, že no. prezident Atalanti sa vyjadril, že barburke sa nepačilo v Bergame. No. <laughs> na tam ani nebola, ale otočili to proti nej, ale... Mm. Nebolo to celkom tak. Dnes ak veď hovorím či... to, toto, to, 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 scenarista robil, tak som sa hovoril, že keď už hovoril... On to chcel otočiť, že mali, nech báť, že zlého trénera, mali nevyhovujúceho trénera, tak to hodili na moju manželku. A teda ako to bolo v skutočnosti? Oh, <sýt> Či ešte nech, neprišiel nech, čas? Nech si <sýt> A nie. A my sa tu bavíme, ja robím o všetkom. Jasné, vieš čo, mm, aby som to celkom tak od začiatku zobral, tak oh, nedohodli sme sa na zmluve s Fenerbahce celkovo sa to nejako naťahovalo a boli tam nejaké ponuky, ktoré sa mne nejak nepozdávali alebo proste nevyhovovali nám. E, potom boli nejaké, že sme sa dokázali s klubmi dohodnúť, až, až prišla potom ponuka z Bergama, z Atalanty, ktorú najskôr som nejakým spôsobom zamietol, lebo predsa len bol som, už som mal myslím 34, to si úplne nepamätám presne, a už som proste bol zvyknutý na, na to, že boli sme v Turecku, kde nám to všetko vyhovalo, ten životný štýl, takisto aj futbalovo. Boli sme tam spokojní a o, nechcel som veľmi sa stiahovať do inej krajiny. Ale potom po tých rozhovoroch, či už s Karolom Čontom, ale, ale takisto aj s tou mojou manželkou, ktorá, ktorá práve že bola za to, aby sme tam išli, pretože Bergamo ako mesto bol krásne, takisto poloha o, bola výborná, či už... O, keď sa budeme baviť o tom živote mimo futbalu, bolo blízko Miláno, bolo blízko uh, Komolej, že, že všade bolo blízko, čiže pre rodinu myslím, že by to bolo, bolo fajn. Takže nakoniec, uh, nechcem mať, že oni ma presvedčili, ale takým nejakým spoločne sme sa, sme sa dohodli, že, že možno, že tá Atalanta bola fajn, hali Ligu majstrov, skončili myslím druhý vtedy v tabulke, tú sezónu predtým, takže sme sa rozhodli, že to skúsim. No ale už po myslím dvoch, troch dňoch, čo som tam bol, tak som začal pochybovať, že či to rozhodnutie bolo správne, pretože ako som povedal, bol som zvyknutý už na nejaký štýl práce, či už z Anglicka alebo, alebo z Turecka. Teraz to bolo proste úplne obratené, úplne, úplne inak tá vedenie tých tréningov, štýl hry a celkovo, celkovo okolo, to zázemie okolo tých futbalistov. Nechcem povedať, že bolo zlé, to absolútne nie Atalanta, výborný klub, výborný, prezident, všetko, kvalitní hráči, ale proste ja som si nadobudol taký pocit, že ja som hľadal v tej dobe nejaké nechcem dobať, že iné dobrodružstvo, ale iný štýl práce, iný štýl hry a takisto oni si myslím, že hľadali iný štýl iný štýl hráča, aj iný typ hráča. No a ako ten čas plynul, tak sa mi to len utrdzovalo, že, že to rozhodnutie proste nebolo správne a a začal som sa zamýšľať nad tým, že či by sa dalo z toho nejako, nejako dostať čo najskôr vyzeralo byť o, dosť také až nemožné, pretože o, keď sme išli za prezidentom, tak on povedal, že proste v žiadnom prípade, že, že sú so mnou spokojní, tréner je so spokojný a, a, proste také veci, ale ja som stále mal, v hlave to, že, že, že mi to nesedí. A ja nevedel som si predstaviť, že tam, že tam budem proste celú sezónu a potom chvála Bohu sa to podarilo vyriešiť, ako sa to podarilo, že, že sme sa dohodli s nimi na ukončení tej zmluvy a ja som išiel v tej do veľkého rizika, lebo ja som povedal, že proste ja chcem ísť preč, aj keď, ne, aj keď by som nemohol hrať tých 6 mesiacov, tak som bol, že proste budem niekde trénovať a počakať do, do januára a potom, potom, si nejaký klub nájdem, pretože fakt som si nevedel predstaviť, že žiť tak futbalovo, ako sa žilo tam, pretože sme prišli na tréning, do tréningového centra o 9. ráno a stále sme nevedeli, kedy bude tréning, Proste mali sme raňajky, potom sme mali nejaké video, potom bol obed a až potom nám na napísali, keď sme boli na izbách sms že kedy sa vlastne trénuje. Čiže ja som mal dní, že som išiel o 8 z hotela a prišiel som o 8 večer. Čiže takéto veci ja som si nevedel predstaviť a som rád, že nakoniec sa to, sa to vykrištalizovalo takže že sme sa dovolili na tom ukončení a mal som možnosť odísť. A pozri to, ako si hovoril, že pol roka si bol ochotný čakať, to sa teraz deje túto kolegomu Oblúbencovi, Edenovi, Hazardovi. <laughs> <laughs> takže nie je to asi nič nenormálne, ale teda e, návrat bol do Turecka a Bašak Šehir prvý ligový titul v histórii klubu, za ktorom musela byť pecka. Tak hej, to musím povedať, že aj to bolo také, lebo jeden z tých klubov, s ktorým sme sa bavili, keď som skončil s Fenerbach, čo bol aj Bašak Šehir, ale ale sme sa nedohodli, No a keď potom sme, vlastne môj agent s nimi asi komunikoval v lete, tak uh, už povedal, že nie, už je, už je neskoro pre Martina tú, tú pozíciu už máme vyriešenú, no ale uh, takisto ako ja som spravil ten nesprávny krok, takisto aj oni tú sezónu začali zle a prvé tri zápasy prehrali, uh, odišiel staj stoper, stoper. no a uh, tak sa to všetko sklobilo, že oni potrebovali stopera, a ja som potreboval klub a nejak sa tie rokovania obnovili a, a chvála Bohu sa to stihlo, síce asi za 5 minút 12 posledné prestupové obdobie, ale, ale asi to tak malo byť, pretože Bašek Šer nikdy nevyhral lígu. No a ja som tam prišiel a, a fakt, musím povedať, že od prvého dňa, od prvej minúty, a povedal som to veľakrát, som sa cítil, že, že toto klub patrím. Pretože uh, nie, nie je to taký veľký klub ako je možno, že Fenerbach, či ako je Galatasar, ako je Bešiktáž, ale ale to zázemia a ten klub funguje ako rodina od prezidenta po, po poslednú upratovačku. Všetci, všetci sú výborní ľudia, ktorí, kde som cítil, že tam patrím. No a tak to všetko fungovalo aj na ihrisku a s tými hráčmi, aj s trénermi a nakoniec tú sezónu sme završili tak, že sme vyhrali ligu, čo bol prvýkrát v histórii a proste všetko tak do seba pekne zapadlo. A ja rozmýšľam, že či je to tými klub, klubmi, že si mal na šťastie a podľa mňa je to aj tebou, lebo, uh, lebo ty tak kde ja si, si bol? Mnou, keď <laughs> prišiel, vyhrali, odtedy zase nevyhrali. Veš, ja nie. som chcel iné povedať, že, že kam si prišiel, tak tam ťa vlastne milovali. o hovoriť nemusíme, v Turecku deto, v Liverpoole, v status legendy, veď teraz si tam nedávno bol na zápase legend. A ja sa možno vrátim ešte k tomu Liverpoolu, lebo teda uh, málo kedy sa stáva, podľa mňa na Slovensku, málo kto vôbec vie doceniť, že čo naši futbalisti dosiahli a byť v Liverpool byť kapitánom Liverpoolu, uh, to je obrovská vec a ty už vlastne v prvej sezóne, keď si tam prišiel, tak si vynechali iba jeden zápas a to bol prvý. Myslím, že ste hrali v Sunderlande, ak sa nemýlim. A debut si mal na Anfielde doma proti Middlesbrough a vy ste prehrávali ešte 4 minúty pred komcom 0-1, vyhrali ste 2-1. A to ja si hovorím, že Kurník Šopa, že taký debut, tak to, to futbalista si musí tých fanúšikov zamilovať, fanúšikovia a futbalistu. Bol to taký, že dream debut? No, ešte ten Dream Debut nebol až taký Dream Debut, lebo ja som naskočil do zápasu uh, vlastne ten F ktorý sme hrali doma s 3. ligistom a 4. ligistom a dal som si kvázi vlastný gol, keď som chcel zblokovať strelu, ale prepadla k nám do brany, čiže ten, ten Debut nebol až taký, taký Dream, ako by sme si predstavovali, ale samozrejme, čo sa týka možno toho, že, že som si, asi ma tí ľudia alebo fanšikovanie len teda v Anglicku obľúbil, lebo proste vždy som išiel s tým, že proste si vážim to, že som v tom klube a bolo to jedno, či to bol Liverpool, či to bol Fenarbach, či to bol Bašak alebo to bola Trnava, ja som vedel som, že idem do tých klubov s tým, že chcem robiť všetko pre to, aby tie kluby boli úspešné a tí ľudia to asi videli a tí, tí ľudia to asi cítili a, a ja som si len robil svoju robotu a robil som si ju najlepšie, ako som vedel a či to niekto ocenil alebo nie, tak to, to už musia tí fanúšikovia posúdiť, posúdiť sami, no a k tomu do, nedoceneniu alebo doceneniu tých slovenských hráčov je to tak, proste na Slovensku si, a tu nielen nie, nehovorím o mne, niekedy si možno nevážime to, čo máme doma a fakt až keď prídeš do zahraničia, tak vidíš, že, že čo pre tých ľudí znamená, že to som mal možnosť vidieť vždy, keď sa vrátim do Anglicka alebo vždy, keď sa vrátim do Turecka, že fakt cítiš úprimnosť tých ľudí, či už to fanšikové, alebo sú tí tréneri, bývalí spoluhráči, ktorí ťa vidia, sú radi, fakt úprimne radi, že ťa vidia a Mohol to zažiť aj keď som na ten poslednom zápase Legend bol som mnou Filip Hološko a on fakt bol proste až prekvapený, že, že, ako, že čo vlastne v tom Liverpoole, teda ja znamenám, že ako, si, ako sa tí ľudia nielen ku mne, ale ku všetkým tým bývalým hráčom správajú a, a fakt uh, on, on by vedel možno, že lepšie povedať, a, lebo nechcem ja teraz o sebe sa chváliť alebo niečo, ale fakt, že keď uh, v tom zahraničí, keď vidí, že si možno, že obľúbenejší, populárnejší ako si doma, tak niekedy to až do, do tak zamyslieť sa, že, že, prečo tak je. No, my sme v Anglicku tak raz za mesiac, možno dvakrát za mesiac a ja hovorím, že nie je zápas a to je jedno, či sme na prvej lige, na druhej lige, kde by cez prestávku nevyhlasovali nejakých bývalých hráčov a celý štadión im klieska a urobia okolo toho niečo. Prečo to nerobíme na Slovensku alebo čo musíme spraviť, aby to na Slovensku fungovalo? Uf, ťažko povedať, ako ja som Dá ja sa povedať, ja som odišiel zo Slovenska, keď som mal 18 rokov, vrátil som sa, keď som mal 30, 36, čiže stále som tu po dlhej dobe ešte veľmi krátky čas a stále iba sledujem a možno pozorujem, čo sa v tom nielen v spoločnosti, ale konkrétne na športe, vo futbale, vo futbale deje a stále sa to snažím pochopiť. Čiže uh, Hlavný asi ten nejaký taký rozdiel je pohľad na tých športovcov, že konkrétne keď sa budem baviť o Anglicku, tak... Uh, keď si futbalista, tak v Anglicku si niekto niečo znamená, že tí ľudia o, sa na teba pozerajú tak, že ťa obdivujú a nie, že ti závidia alebo ťa nejak znehodnocujú a zatracujú. Kdežto to u nás je to niekedy ja dosť, často, dosť často naopak. Hmm. A o tvojej budúcnosti sme už možno tak trošku hovorili, asi bude späť s futbalom predpokladám, že? Uvidíme. Lebo chcem sa spýtať, lebo mnoho futbalistov zase ide takúto opačnú draho, tvoj párťak z Jamie Carragher, tak ten vie veľmi dobre rozprávať, ale ten išiel teraz smerom do televízie. Vieš čo to, ja sa mu aj nečudujem, lebo také peniaze, čo sa to dostal, tak to by som išiel aj ja, ale aj to je ten jeden z tých rozdielov, že keď sa budeme baviť o tých televíziách, alebo celkovo nie konkrétne o tých hráčov ako futbalistov, ale možno o tých bývalých hráčov, ktorí potom sa snažia zaradiť do toho života nejakým spôsobom, tak jasné, nebudeme sa baviť, aké peniaze sú vo futbale v Anglicku, aké sú u nás alebo, alebo sú vo svete, ale konkrétne aj títo, títo moderátori, alebo, alebo, títo, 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 títo moderátori alebo, alebo, takí ako vy možno, že sú... My nebereme sa <laughs> to. Máme trochu menej odohraté ako oni. <laughs> ale tak, že, že, proste, že, že, možno, že ten, ten Kara zarába skoro rovnako ako zarábal, keď bol hráč. Lebo proste vedia, že, že, majú osobnosť, vedia, že majú, majú človeka, ktorý, keď tam je spolu s nevilom, tak vedia, že tých ľudí to baví, lebo sa väčne dohádujú, väčšine sa hádajú a vedia, že tí ľudia to sledujú a že na to čakajú, tak dokážu ohodnotiť aj toto. My sme v jednom z našich podcastov, inak toto no. rozoberali, kde na BBC, ktorý teda oni robia mage of the day a tak ďalej, nevysielajú priame prenosy, tak tam tí panditi zarábajú že v státisícoch no. uh, uh, ročne no. a na súkromých televíziách ako je Sky Sports, tak tam už sa bavíme o jednotkách, vyšších jednotkách miliónov ročne, no. takže... Je to, je to tak. Ale opýtam sa, že keď na teba prvýkrát prehovoril, tak by si si určite typol hocičo, že budeme môcť robiť po kariére, ale že bude v telke rozprávať, by napadlo. nenapadlo. A vieš, na tom také o, zaujímavé, že ako keď som išiel do Anglicka, tak keby na mňa prehovoril cik, to by som nerozumel, lebo po anglicky som nerozprával vôbec. Čiže, čiže to bolo jedno, či to bol Kerger, či to bol Gerard, či to bol Benitez, tak ja proste nula, vybavený úplne. Ale tým, že som tam bol teda 9 rokov v Liverpoole, konkrétne s tými ľuďmi, keď som s nimi komunikoval, musel som začať komunikovať, lebo či už to bolo o, o futbalovej veci alebo aj mimo futbalové, čiže ten základ bol hneď čo najskôr sa naučiť jazyk, čo sa mi chvála Bohu podarilo dosť rýchlo. A paradoxom je, že teraz ja rozumiem viac s tým Liverpoolčanom, hlavne ako ľuďom z Londýna alebo Američanom. Ja keď pozerám film a je tam proste americká angličtina, tak uh, musím si pomáhať titulkami. Ešte keď rozprávam sa s niekým z plom bez problémov. To súhlasím, a Harry Mukainovi nerozumie nikto. <laughs> <laughs> ja to je... to ja len preto, že keď sme boli na Stadium Tour v Nimefielde a taký tí tour čo tam 100 rokov pracujú pomaly a takí rozprávajú tie historky zo šatne a hovorí, že no, že toto je šatňa, tu môže byť španielský tréner a 8 španielov, ale tu sa hovorí iba po anglicky a jedinú výnimku má Jamie Gerger, lebo jej hey, nerozumie vôbec nikto. Hej, no, takže no. Hej, to mal ako taký obľúbený frk samozrejme pre všetkých, tak hovorím, že preto, že s ním sa určite panický asi nebol. Ako to, ten, ten scout tá Liverpoolská angličtina, to je, to je niečo strašné. Je to úplne iné, ako ja by som to porovnal možno tu, keď ideme na východ, z, z Bratislavy alebo z Trenčína idete na východ, tak je to úplne čo iné, ešte, ešte horšie. no a keď teraz ja spomínaš na ten Liverpool, uh, škonec koncov tie mená, čo si spomenul, tie budú aj v tom tvojom filme, aby sme robili takú malú putávku, ale čo z toho Liverpoolu je možno taký moment, na ktorý, na ktorý si najviac hrdý, lebo o debute sme hovorili, na Madride na Reale si mal kapitánsku pásku, ak sa nemýlim, som bolo veľa slávnych vecí. Ja, ja, napríklad Liverpoolu nefandím, aj keď nič proti nemu nemám, ale oproti Chelsea si mám veľa zase. Ale ja som mal zimom riavky, keď som ťa videl v Austrálii. Ten nástup v Austrálii na prípravnom zápase, to bol pre mňa, že jeden z najlepších nástupov a 100 tisíc ľudí spievalo hymnu Liverpool, plakali, lebo videli Liverpool možno prvýkrát a poslednýkrát v živote. Tak na čo spomínaš ty? O, toto je na tom, nielen teda Liverpool, ale určite, aj Chelsea. a Á, sa ani ne, sa vznikli. Vä neviem, keď pôjde Vesen do Austrálie, či tam niekto bude, to ťažko povedať. Ale teraz v <t> lete trošku sme tam Tottenham vyklepali 3-2, išli sme domov. Ale divákov nič. Nie, to je na tom fakt, čo som dokázal a čo som zažil s Liverpoolom. Kdekoľvek sme prišli, tak to je až ne neuveriteľné. Prišli sme do Austrálie, bolo tam 100 tisíc ľudí, prišli sme do Tajska, do Singapuru, do New Yorku, na Miami, hoci kde všade boli Liverpoolskí fanúškovia. A vtedy pochopíte, že kde vlastne ste a, a kde pôsobíte. Lebo proste ja keď som išiel do Liverpoolu, tak som to vnímal aj to Liverpool, jasné. Vyhral Ligu majstrov pred dvomi rokmi a vedel som, že tam je Gerrard, vedel som, že tam je Hippie a Berger, Baroš alebo neviem kto ešte. Ale až, keď až prídeš do toho klubu a vidíš tieto veci, tak vtedy pochopíš, že fakt, že kde si. No a tie veci ako, ako v tej Austrálii, tak to bolo, samozrejme to bolo niečo unikátne, ale kdekoľvek sme prišli, tak sme mali, hlavne teda na tých letných túr, sme mali 20-30 tisíc ľudí na tréningu a, a, hlavne v Ázii tam sme nemohli vyniť z hotela. A to isté sa mi stalo vlastne teraz, keď uh, som tam išiel s nimi na tú túr zase do Singapuru, ako, ako už ne ako, ako, jeden z tých klubových legend, tak to bolo presne to isté. Len s tým, že už sme neboli hráči, ale to, čo nám tí ľudia dávali, bolo presne to isté, keď sme tí hráči boli. No a keď mám vybrať nejaký ten pamätný moment, tak samozrejme asi to finále, finále Carling Cupu, keď sme, keď sme, vyhrali s, s Cardiffom na penalty a si sme prehrávali, oni boli v tej druhej lige a prehrávali sme, ja som potom vyrovnal. Potom sme dali na 2-1, síce oni vyrovnali, na penalty sme vyhrali, čiže to bolo fakt, o, to si budem pamätať navždy, pretože mal som tam celú rodinu, mal som tam manželku, rodičov, kamarátov a podhajú sa mi skorovať vo finále a pomôcť tomu klubu získať. Bohužiaľ z toho môj pôsobenia iba jednu, jednu trofej, ale predsa len uh, vieme, akými etapami ten Liverpool prechádzal a, a, aj ten, ten pohár, čo sme získali, tak samozrejme, že to budem naždy pamätať. A teraz taká úplne že aktuálna otázka, ktorá na to nadvezuje. Uh, si srdciar, presne si popísal to, ako, ako, chápeš históriu Liverpoolu a všetky tie veci. A teraz mi povedz, že ako sa môže cítiť hráč, ktorý presne takto to vníma, a dostane ponuku z Sáudskej Arábie. No, bode by som dostal, keď som <laughs> <laughs> Ale nie, samozrejme, že to, čo sa deje momentálne, tak... Nechcem povedať, že s tým nesúhlasím, ale je to už niečo úplne, úplne ustrelené, by som povedal, lebo platí také peniaze, ako platia a to, čo robia, tak to je... Svojím spôsobom si myslím, že to škodí tomu futbalu a zabíja ten futbal, lebo tam sú neomedzené možnosti a tí, tí šejkovia si môžu dovoliť, dovoliť čo chcú, kedy chcú kúpiť hráča akéhokoľvek a ponúknuť alebo dať mu hoci čo. A, a to si myslím, že nie, nie je správne, ale, ale treba to asi rešpektovať, lebo o, samozrejme my ako hráči, teda, alebo ja už bývalý hráč, tak vieš, že hráš ten futbal iba v nejakej, nejakej dobe hej, A asi keď niekde zarábaš toľko a niekto ti ponúkne toľko, tak samozrejme, že... Inak by som sa na to pozrel asi keby som mal 20 rokov a inak by som sa pozrel keby som mal 30 rokov a to sa momentálne deje a neviem, neviem ťažko sa mi o tom rozpráva, lebo toľko toľko nul, to sa až, až ťažko počíta, nie? že iba si predstaviť, že to niekde bude zarábať. Nie, lebo ja, ja si to viem, uh, viem pochopiť tých, ktorí sú každé dva roky v inom klube, ale keď už sa bavím o hráčoch ako Jordan Henderson, hej, ktorý proste naozaj vie, že ten Liverpool má v srdci a, a, a podobných, tak uh, len, ja to zaz, nekritizujem, je, ja sa snažím len Hendo bol v tom klube, myslím, 10 rokov, aj cez 10. Vyhral všetko. Vyhral všetko. Vyhral, všetko. vyhral FA Cup, Carling Cup, Ligu maestro, vyhral, vyhral titul. A popravde úprimne tiež už ten jeho čas aj na, aj na ihrisku, aj e, možno tým, jak sa na neho počali pozerať ľudia, bol samozrejme, on bude legenda navždy, to sa o tom nemusíme baviť, ale, ale už možno hrával menej, už e, boli tam aj názory, či už z novinárov, aj z fanúšikov, že Liverpool potrebuje prerobiť ten tým, potrebuje dnes mladších hráčov, dynamickejších hráčov. No a v tom ty dostaneš takú ponuku, ako dostal, plus vie, že je tam tréner Gerard, s ktorým si hrával, s ktorým máš blízky vzťah, Vieš, že ťa tam chce. Tak v tomto to ja dokážem pochopiť, aj, Ale taký hráč, ako teraz momentálnejšie od Celtic Vigo, myslím 21 ročný, keď mohol ísť do Chelsea, myslím, mohol ísť do Man City... tam môže ísť každý. Mal toho na výber viacej, dohodnime sa. Že teoreticky ešte si mohol nejakým spôsobom budovať tú kariéru, ale on uprednostil tie peniaze, tak to je také trošku na zamyslenie. Ale na druhú stranu možno, keď sa vžijem do jeho, tak si povedal, do tej jeho role, tak si povedal, ok, mám 21 rokov, pôjdem teraz na 3 roky do Saudskej, zarobím si a potom sa vrátim naspäť. Čiže sú vždy také dva scenáre, možno pohľad tej verejnosti a možno pohľad alebo pocit toho samotného hráča. A ešte hlavne je to tu a teraz. <ký> Hej. Za, ak si povedal, tá, tá hra kariéra je obmedzená a za 5 rokov si možno sa Audi povedia, že no dobre, toto nám nevyšlo. Ja hovorím, že to zrazu vypnú, ale proste môže spať, že pôjdeme nejakou inou cestou do toho futbalu a zrazu už si ten mladík môže búchať hlavu, že z jeho v kariére maximum bude byť zlý, malaga za 2 milióny ročne. Hej. No. Ako všetko sa môže stať, videli sme Čínu. Čína sa stala pred pár rokmi to isté, veľký boom, všetci chodili do Číny a zrazu to spláslo, lebo videli, že, že nejakým spôsobom to nefunguje teraz sa deje niečo podobné v Sáudskej Arabii a ja sám som zvedavý, že ako to bude pokračovať, alebo že čo sa bude diať ďalej, lebo d posledné dva týždne som si každé ráno otváral, otváral, noviny a pozeral sa, že kto zase pôjde do Sáudské, alebo koho kúpili, alebo, alebo, tak. Čiže je to fakt extrém, ale no, sú, tam, sú, tam, dá sa povedať, neobmedzené možnosti a tí še šejkovia to využívajú. Salah pôjde nepôjde? Posledné oh. rumory sú všelijaké. Ne, si nejak v kontakte s nimi? O, nemôžem povedať. Ale nie, o, bol by som prekvapený, keby išiel, lebo hmm. aj keď som bol, aj keď som bol vlastne v tom Singapure s nimi, tak keď som mal možnosť sa, s ním baviť, tak o, nemal som pocit, že by sa zamýšľal nad tým nejakým odchodom, ale vo futbale sa môže stať hocičo a videli sme jeho reakciu, keď je bol vystredaný, to zápas nebol z toho nadšený, ale tak to, to není nikdy. Ale musím povedať, že ja osobne by som bol, bol prekvapený, keby z Liverpool odišiel. Jurgen to tam krásne zabalil, že ten odchod, že však takto má byť, keby nebol na to by ma hnevalo viacej. Ej, však to je takéto klasické klíše, ale tak e, som tak chcel bremosi k Jurgenovi. Mm. <laughs> dlo Dlho ste si spolu nepo, e, by som to povedal, nepobudli v tom Liverpoole. No. <laughs> Ale keď prišiel, hral som v základe, až pokým som sa nezranil. <laughs> Nie, o, To už bola taká špecifická sezóna, aby som to nazval, lebo už pred tou sezónou ja som začal mať pocit, že by som potreboval nejakú zmenu, niečo nové. O, nevám, že som stratil motiváciu, to sa, to sa v Liverpoolu asi nedá stratiť, pretože o, hráte očo tabulky, alebo teda sú očakávania tam vždy vysoké. Ale už som cítil, že sme boli dlho na tom istom mieste a nie je jednoduché byť 8 rokov v Anglicku, hlavne v Liverpoole, kde, kde to počasie je také, aké je a keď máte malé dieťa, to je ešte dvojnásobne. Takže už som pred tou sezónou mal taký pocit, že možno by som skúsil niečo nové, ale, ale som sa bavil s Brandonom Rodgersom vtedy a on povedal, že chce, aby, aby som tam zostal, že, že proste mali sme dobré sezóny a že, že chce, aby sme v tom pokračovali ďalej. No len proste ten začiatok sezóny bol taký, aký bol. Brandona odvolali, no a prišiel, prišiel vlastne Jurgen. Ako bolo vidno od prvej, od prvej, chvíle, že, že chce tam všetko zmeniť, chce tam všetko prekopať a, a urobiť to podľa toho jeho m, nejakého štýlu, na ktorý bol zvyknutý teraz z Nemecka. No a ja som z začiatku hrával, potom som sa zranil a bol som mimo, myslím, dva alebo 3 mesiace, keď som si na steny sval. No a v, tej v, tom období sa začalo tomu ústvu dariť. No, takže keď som sa ja vracal, vracal naspäť, tak prirodzene, že som sa nedostal do zostavy, lebo to ústvo hralo lepšie, malo výsledky, postupovalo, postupovalo no, vtedy v Európskej lige, sme sa dostali až do finále. Sice v lige sa nám až tak nedarilo, ale, ale predsa len tí fanšikovia žili tým, že sa v Európskej lige išlo až do finále, bohužiaľ sa nám nepodarilo vyhrať. No a ja som tých zápasov už dostal menej, väčšinou to bol to, ten hlavný fokus bol na tú Európsku ligu, kde hrali, nazval by som to, tí hráči, ktorých si tréner vybral. No a potom v líge sme nastupovali my, aby ušetrili tých hráčov zase na tú Európsku ligu. Ale nejaké zápasy som dostal, ale už, už ma to presvedčilo tým, že fakt je, že nastal čas, nastal čas na tú zmenu. A, a nebol vtedy za tým žiadny konflikt medzi mnou a klopom, ako sa prezentovalo, ale, ale proste nemôžem povedať, že sme mali kamarátsky vzťah, nemôžem povedať, že sme boli nepovedali. sme taký normálny, normálny vzťah, tréner, hráč. No a hovorím, iba ma to utvrdilo tým, že, že fakt by tá zmena mala prísť a preto ja som, ja som ho vyhľadal ešte pred skončením sezóny, že proste by som chcel, chcel keby mi umožnili odísť. Sice som mal ešte zmluvu, no a on povedal, že že akože ma chápe, že on mal podobné pocity, keď bol, keď bol v Dortmunde, že už prišiel ten čas na tú zmenu, že ma nebude tlačiť do toho, aby som odišiel, že bude rád, keď zostanem, ale keď príde vhodná ponuka a ja budem chcieť ísť, tak ten klub mi brániť nebude. No a v konce koncov to sa potom po majstorstvách Európy stalo. Prišla ponuka z Fenerbahče a som rád, že, že sa s Liverpoolom dohodli a že mne bolo umožnené odísť. No a samozrejme potom nastali tie okolnosti, ktoré nastali, že, že ja som možno, že urobil niečo zlé na sociálnej sieti. Prebrali to anglickí novinári a bolo stalo také také trochu hálo možno že väčšie, ako v skutočnosti bolo, pretože ja keď som sa potom s Jurgenom stretol, tak uh, sme sa o tom normálne pobavili a on to, on to chápal, zobral to s humorom. A uh, takisto aj keď sme sa teraz stretli po tých, ja neviem, deviatich rokoch, tak uh, úplne, úplne otvorení, priateľský. a a až sám som bol prekvapený, že, že ako nás tam prijal, teda nie len mňa, ale aj Lukasa, ktorých, ktorých sme vlastne pod ním pôsobili a že ako nás tam uvítal medzi nimi. Takže normálne ťa vyobýmal tak, ako všetkých <laughs> každý deň. <laughs> no a teda následovalo Fenerbahče, o Atalante sme sa bavili, Bašak Šehir, a, ale ešte jedna taká, m, m, nebola to štácia, ale rozprávalo sa o tom, tak čo s tou Barcelonou? <laughs> Barcelona, ja som fanšik takže, <laughs> ale nie, bola tam možnosť, musím povedať, že bola tam možnosť, o, im sa myslím, v tom, v tom čase sa im zranil aj pike aj neviem, nepamätám si už presne, ktorí stoperi tam boli a oni potrebovali to nejakým spôsobom vyriešiť. A my sme hali vtedy, myslím, s Čechmi tu v Trnave, boli tam zastúcia Barcelóny a nejak sa vlastne s Karolom nejak začali o tom baviť, či bola nejaká možnosť ísť na hosťovanie na 6 mesiacov, pretože potrebujú vyriešiť nejakým spôsobom ten post, ale to som hneď, hneď dá sa povedať, zamietol a Karolovi som povedal, že nie, pretože Možno keby bola tá šanca, samozrejme Barcelona, je Barcelona, to je raz za život, mňa sa to stalo raz, raz za život, nevyužil som to, ale neľutujem to, pretože keby, keby to možno že prišlo, keď som mal 23, 24 rokov, ó, tak by som na to reagoval úplne inak, ale teraz už ó, mal som svoj vek, mal som rodinu, mali sme svoje zázemie a keď som si tak prednesol, že proste ísť niekde na 6 mesiacov, kde možno budeš hrať 2-3 krát, samozrejme hral by si s Messi, hral by si s Neymarom, hral by si so Suárezom opäť, Takže bolo to lakadlo, ale keď som sa na to pozrel fakt s tým chladným rozumom a pragmaticky, tak oh, som, som Karolovi poďakoval a povedal som, že nie, že proste budem tam, kde som, že tam sme spokojní. Ešte ak si spomínal to, to euro a mm -hmm. ten zápas, tak tam akože jeden z a ja som povedal, že z najlepších, ale určite 100 zápasov s Anglánmi o postup. Mm -hmm. Potrebovali sme remizu. Keď sme nevyšli do 16. -ky. No ale, ale <laughs> áno, ale však o to, o to tvoj výkon musel byť. A tak si to predstavujem, že takto sa odohrá a ty tak už, nechcem povedať, že si na trhu, hej, ale tak určite sa medzi agentami povie, že, že Martin by rád zmenil e, klub pozíciu. Čiže sa na nakoniec do Fenerbahče, ale určite mohli byť ponuky aj z Anglicka a všelijaké nezaujímavé. Či, ale proste ten tvoj Bohľad Bože, niekam inám z Anglicka, prosím, niečo neskúsiť. Hej. ako úprimne, keď som bol v Anglicku takmer 9 rokov v Liverpoole, ťažko som si vedel predstaviť ísť do nejakého iného klubu v Anglicku. Uh... Tak Manchester United asi padá okamžite, to... hej, <tým> rivalita, snažím <tým> sa, ale To isté. A do, do horšieho asi veľmi nechceš ísť do nejakých... A... Tak horšieho v Anglicku, ale ja keď som, vždy som mal sa ísť do Anglicka, bol mi jedno, do akého klubu, uh -huh. no a potom už keď si v Liverpoole a žiješ sa s tým a vybuduješ si tam už nejakú tú pozíciu a cítiš sa fakt ako súčasť toho klubu, tak je ťažko ísť potom, či už do, do United, do Chelsea, alebo, alebo ako z United, alebo Chelsea sme sa nejakú dobu o tom s Karelom bavili, takisto nech boli tam nejaké šumy z, z Manchester City, keď sa to nejakým spôsobom tam rozbiehalo, ale ja som, keď som povedal, keď som v Anglicku, tak pokiaľ bude záujem zo so strany klubu, zo strany trénera a aj môj záujem, že budeme stále spokojní, tak ja nemám dôvod v Anglicku nejakým spôsobom meniť. No a tým, že som chcel nejakú tú novú, novú motiváciu, tak to netýkalo iba toho klubu alebo mesta, ale takisto aj krajiny. Takže my sme si jasným spôsobom nejakým určili, že teda chceme ísť už z Anglicka preč a preto som ja povedal Karolovi a v tomto zohrala tá manželka možnože rolu, lebo... Ona sa vlastne kamarátila, stala sa kamarátia ako celé rodiny s Filipom Hološkom a s jeho ženou, ktorí boli vtedy, vtedy vlastne v Istambule. No a ona ju chodila navštevovať a ona ma povedala, že keď niekedy budeme niekde prestúpať, že aby sme išli do Istambuľu. Čo ja som z začiatku nechcel, lebo nebol som predtým v, Ture v Istambule, vlastne v Turecku sme boli, raz sme tam hrali uh, z repre, ale uh, vždy som mal na ten Turecko taký trošku odmeraný pohľad, že. Nevedel som si tam predstaviť, ale potom, keď som sa o tom bavila, či už s chalanmi, ktorí tam pôsobili, či už s Api 6 alebo ten Hološko, takisto s Karolom, tak uh, som sa nad tým začal zamýšľať a uh, predsa len dal som na tú manželku a myslím, že sme ho robili dobre, pretože ten život v Istambulé uh, nám úplne vyhoval ako rodine a takisto, takisto ten Fenerbach, je veľkoklub, bolo to, ne, neviem, že to... Tá ako Liverpool, ale je to, je to veľmi podobné. No, pretože... My sa nevieme predstaviť na Slovensku k klub Vôbec, chlubu, bol vôbec, vôbec absolútne. Tebe, sme, gala... Musí povedať, že koľko, koľko je Turkov v Turecku, koľko ich je po svete a všetci fania futbal. Čiže my sme prišli do Nemecka, všade boli za nami fanúšikovia. my sme prišli, hoci kde sme prišli, tam boli fanúšikovia a Fenerbahče. A to je na nich, že pekné na týchto Turkoch, ako oni dokážu držať spolu, že sú fanúšikovia a a Fenerbahče, ktorí sa nenávidia, ale keď sú niekde v Európe, tak dokážu tí fanúšikov a Galatasaru fandiť tomu Fenerbahče, alebo ale nemusíme sa baviť na národnom ústve, tam proste držia všetci spolu. Čiže ten, klub, ten, ten krok ísť do Fenerbahče si myslím, že bol dobré rozhodnutie, bohužiaľ skončilo to tam tak, ako skončilo, že momentálne som možno, že v tých očiach niektorých fanúšikov, tí, ktorí sú spojení s tým súčasným prezidentom, ktorý, ktorý tam prišiel, že som možné vyhočia ako nejaký zradca, pretože som si o, m, robil nárok, alebo teda stál som si za tým, čo mi patrilo, keďže, keďže oni ma neplatili a ja som potom išiel vlastne na, na UEFU s tým, že o, som chcel tie peniaze za 7 mesiacov, ktoré som nedostal nejakým spôsobom naspäť, tak ten, ten prezident ma potom vykreslil, že ja som vlastne nepriateľ Fenerbachče, ale tí ľudia, tí fanúšikovia, ktorí ktorí chcú, tak to chápu, ale tí nejaká skupina, možno že v ich, ich očiach som nejakým spôsobom zlý, ale tak to je, no. Tak chcel si to, čo ti patrí. zase Turecko nie je úplne tak. Eh, jednoduché. Robo Viter nám hovoril, ako nefungovali faxy, keď prestupoval z Turecka do Salzburgu. Vieš <laughs> čo, Turecko je špecifické. Turecko, proste možnosti, ktoré sú tam fanúšikovia a tí, tí, tí mecenáši, ak by som ich nazval, že proste oni dokážu dať do tých do toho futbal obrovské, obrovské, prostriedky, nielen finančné, ale, ale celkovo okolo zázemia tých klubov. Keď som prišiel do Fenerbahče, takú posilovňu, čo sme mali tam, taká nebola ani v Liverpoole, tak to som iba, iba pozeral a to, čo dokážu ten servis tým hráčom dať, je neskutočný, ale na druhú stranu, keď sa tomu stvu nedarí, alebo klubu, tak zase tí prezidenti alebo majiteľia to dokážu ti dať pocítiť. A jedna z tých, z tých metód, ktoré majú to, že, že, ti, že ti neplatia, alebo keď sa ťa ja chcú zbaviť, ťa dajú von z mústva, nechajú ťa trénovať dvakrát denne a, a takýmto spôsobom nejakom. Čiže o, stalo sa aj mne, že, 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 ma neplatili, ale proste ja stále, keďže sme sa bavili o nejakom tom mojom možnom pôsobení alebo pokračovaní v tom Fenerbahče, tak o, proste som to akceptoval, som to rešpektoval, vedel som, že sa zmenil prezident a že, že, tá situácia vtedy vo Fenerbahče nebola nebola jednoduchá, že proste menilo sa tam strašne veľa ľudí a preto ja som sa nejakým spôsobom neodzýval. No, ale keď už bolo teda jasné, že, že z Fenerbahce budem odchádzať, tak uh, som uh, siba si narokoval to, čo mi patrilo, keďže 7 mesiacov je dosť dlhá doba na to, že aby si nedostal to, čo ti patrí, alebo tie, tie peniaze, takže začal som sa som sa ozývať a uh, bohužiaľ teda musím povedať, že dostal som sa do, do takého štády že sme, že sme museli ísť na Fifu. A tá rozhodla, že uh, to, čo mi patrí, musia vyplatiť a nakoniec aj vyplatiť, ale hoviem, no, možno, že trošku s takým s takým kyslejším uh, nádychom zo strany toho klubu, pretože keď som tam chcel minulý ísť na zápas, keď aj z Galatasaray, tak lísky mi neboli umožnené, <laughs> takže hovorím oh, bohužiaľ, ja, ale tak... Uh, stavia sa aj také veci. Inak keď sme sa rozprávali o tých prestupoch, že kto akú rolu zohráva uh, a spomínal si Filipa Hološka, tak keď si sa vracal na Slovensku, Slovan ti nedoporučoval náhodou? Tam ťa ťahal, či? <laughs> uh, tak uh, Slovan. Uh, nie, v <laughs> prvom rade musím povedať, že nejakým spôsobom asi nebol záujem do Slovana a, a každý poznal tú moju históriu, lebo každému to bolo, bolo jasné, keď musím povedať, že, že s trénerom Vajsom sme mali nejaké debaty o rôznych témach, by som to nazval, ale, ale ja si vážim Slovan ako klub, sice možno, som spravil niečo, čo čo som oľutoval vtedy, že by sa z mojej pozície nemalo stávať, ja som na to ospravedlňoval, ja môžem sa ospravedlniť znova, ale bohužiaľ bolo to pod nejakými návalom emócií, zo všetkého čo sa stalo, čo som si ja mal možnosť vypočuť na svoju osobu, keď sme proti Slovanu hrali a vyústilo to do tohto a čo ma mrzí, mrzalo ma to vtedy, mrzí ma to, mrzí ma to aj teraz, ale bohužiaľ stalo sa. Takže, ale hovorím, ja si Slovan vážim ako klub, keď hajú v Európe, im pretože hrajú za celý slovenský futbal, nie teda iba, iba za Slovan a myslím, že záujme každého fanúšika to, aby sa ten slovenský futbal dvíhal. Tak na druhej strane, kto nerobí chyby, každý robí chyby a správny chlap si ich prizná, ospravedlní sa, ideme ďalej. Ale teda začali sme v Trnave, tak ja by som možno v tej Trnave znova skončil. Ja mám ešte Už jednu jednu otázku. Ja mám ešte nejaké niečo začne baviť, tak to skončí. <laughs> ale ja mám ešte poslednú otázku, takú, takú anglickú, že... S ktorým Super superovým lad. útočníkom si si, si to najviac užíval, tie súboj, a prečo práve s Egon Kostom? <laughs> lebo to boli, to boli také súboje, ktoré, som, že ja mal rád, proste, že aj ty si ho vedel, tu musím sa slušne, v podcast by som to povedal inak, ale teda ty si ho vedel prebrúsiť, on teba tiež, ale mal som taký pocit, že keby ste obidva vedeli, že OK, to si môžem dovoliť a nebude to ani nevyplakávať, vyplakávať, proste normálne takto hráme a takto to ide. Ešte takých hráčov, ak bol on, som mal rád, lebo... No, tak som to dobre čítal z tej aj, dolky. Lebo oni, vedel aj prijať, ale vedel aj rozdať. A tak by to malo byť po zápase, podaš ruky a ideš ďalej. A bol kopu hráčov, ktorý proste vedel si, hral som proti ním, vedel som, aký sú, čo robia, ale každý jeden dotyk, ktorý sa dotkol tieho, išiel na zem, plakal, stiažoval sa a to. Taký som nemá. Ale... Hral som proti Drogbovi, hral som proti Adebayorovi najväčšej sláve, proti Kostovi, Runimu a Fan Percy Aguero, proste tých hráčov strašne veľa. Ale konkrétne ten Kosta bol zaujímavý tým, že on keď bol v Španielsku, tak my sme pozerali s takým kamarátom v Anglicku, Anglickú ligu a keď som videl, čo on robil tým obrancom a tí obrancovia proste nechali sa nejak vyprovokovať alebo niečo, tak ja som vždy mu vrál tomu kamarátovi, že ja by som chcel, aby on niekedy prišiel do Anglicka, <laughs> to by som si proti nemu zahrať. To sa mi splnilo, chvála Bohu, no a potom hneď tú prvého sezónu sme mali vlastne mali sme aj Španielov v skupine ako repre a hrali sme aj proti Chelsea. No a ja si pamätám, jak sme hrali, ten môj prvý zápas bol proti nemu za repre práve. A hrali sme v Žiline, tak som vedel, už hneď na začiatku som išiel okolo neho a akože nechtiať som ustúpil na nohu, tak už to z toho bol taký prekvapený. On bol prekvapený ešte viac, keď som spravil druhýkrát, že čo som si to vôbec dovolil a vtedy to začalo. Tak sme sa začali proste a išli sme celý zápas. A po zápase sme si podali ruky, nadával mi toto, toto, plú na mňa. To bol... No a tri dní na to sme hrali v Chelsea doma. Tak sme išli, prichádzali sme z autobusu, stretol som ho na chodbe a on Oh, my friend, my friend. Kuko stri dní dozadu si na mňa plú, som my friend. A on mi však, ale OK, že ak asi. Tak dobre, my friend, podali sme si ruky. Začal zápas, bum, hlavne, už sme my friend. A ideš zase ako... Ale to, sa, to som mal rád, lebo vedel som, že že to, čo dal on mne, tak on čakal, že to môže dostať odo mňa. A tak by to malo byť, ale hovorím, s ním vždy to bolo 90 minút, to bola bitka, to bola vojna, ale po zápase sme si podali ruky, išli sme ďalej a tak by to asi malo byť, lebo každý by mal rozdielovať to, čo sa deje na ihrisku a to, čo sa deje mimo ihriska. Mimo ihriska predsa sice síce hráš oveľa, veľa, hráš uh, za, za fanúšikov, za seba, za, za klub, za obrovské financie, ale v konce koncov stále je to iba šport a tak by sa to malo brať a malo by sa oddelovať, čo je na ihrisku a čo mimo je ihriska. A kto bol zase taký hajzel? Lebo napríklad Heco Dubravka ten nám hovoril, že keď som išiel na zem z a došiel ten Lukaku, ja som vedel, že mi ešte stúpi na ruku. To sa musí spýtať som tiež ja stúpil. <laughs> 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 Nie, ako hajzel. Oh. Nemal som, mal som možno šťastie na tých protihráčov, že možno, že tí, ty... Tí útočníci sa ku mne sprali inak ako, ako k tým, ale nebol vyslovený niekto, že bol fakt, že, že hajzal. Skôr tam boli tí a hlavne na tom si musel zvyknúť v Turecku, že proste tí hráči išli stále na zem a plakali a a snažili sa proste tých rozhodcov nejakým svojom strhnúť na svoju stranu, ale dá sa povedať, že s každým nem jeden bol, s ktorým som si ruku nepodal, ani by som si, ne ani by som si nepodal, lebo ten mi napol priamo do tvare. A to bolo už po zápase, kde to bol za Fenerbach, čiže ja sa nepamätám. Bol to Macedoniec, to viem. A nepamätám si ja presne to meno, ani, ani, ani nechcem, ale, ale viem, že mi napul do tváre a ešte ja som dostal žodú kartu za to. ale <sík> <sík> to je super. Takže s ním, s ním som si ruku nepodal, ani, ani by som si nepodal, ale inak, keď sa spýtame aj tých protihračov, tak každý by povedal asi to iné, že s nikým som nemal, nemal problém. Aj keď sme možno že ešte po zápase o nejakej situácii diskutovali, tak vždy to skončilo, takže sme si podali ruky. Ja som myslím, že mu, mu myslí také, že, že vieš, že išiel okolo teba a proste na penaltičku, vieš, že akože tak, ne formou, že Hajza, akože že zlý, uh -huh, že, ale uh -huh. proste tak, že proste vedel si, že proti tebe beží Taký Sterling bež. hej, a vedel si, že ježiš, Mária, tam len dám nohu a on to rovno si na námiere do tej ide dole, že proste tak, takého to hajzla skôr myslel. A v Anglicku nebolo ich toľko. Sterling, prečo Sterling? Oh, šok, on páda ale on padá stále, aj Salah sala, ale Sterling bol ešte Maťo spoluhráč, to preto vieš. Ale keď idem bol, on keď došiel, tak on je maličký, ale on hmm. je kokos, keď sa vyzlečie. Ja som že to čo je. má takú ríč <laughs> veľkú, veš, ak tá aj beha. Silný, ale nemal som pocit, že on by nejak, on by nejak padal. A v Anglicku aj, tak sledujete anglický futbal, tak viete, ako sa tam bere, keď niekto sa snaží nejak filmovať, alebo niečo. Ale tak v Turecku tých bolo. Len... Zase v Turecku hrali ich za tá, táto doba, dnešná je asi iná, už tam hrajú známejší hráči, keď som tam bol ja, tak hlavne teda z tých menších klubov, tí hráči, nechcem povedať, že boli hajsli, to nie, ale proste snažili sa využiť všetko a v Turecku proste tá, tá ich mentalita je taká, že proste okolo všetkého je divadlo a to sa snažili využiť aj tí hráči, že že mal som pocit, že, ja som vedel, že som sa ho nedotkol, ešte on si držal úplne niečo iné, čoho by som sa mal dotknúť a Valal sa minútu, dve na ihrisku. a tak to by najlepšie, tiež zase žena vedela, vedela rozprávať, ktorá chodila v Anglicku na každý zápas a bola zvyknutý na nejaký štýl futbalu a potom prišla prvýkrát, prvýkrát na Fenerbahče, hrali sme s doma, 3-3 a z tých 90 minút sa možno hralo 20 a ja, ona, ja som už taký prišiel po zápase, ani 3-3 doma, všetko zlé, to vo Fenerbahče, keď si doma, nevie, nie že doma, keď si nevyhral zápas, to bolo, každý tam bol zakázané sa usmievať pomaly. No a prišiel som domov a im, no čo hovoríš? Že... Ona, že to ja som bol posledný na futbale, že to nebol futbal. Že ak nebol, však dobre, ne? Však všetko tam bolo, strkanice, toto, ona, že to nebol futbale. Ja som zvyknutá z Liverpoolu, ja chcem ísť naspäť do Liverpoolu na zápas, tak môžeš musieť zmeniť trošku pohľad na futbal teraz. No, zakončíme to teda v tej trave? No, skús. no tým filmom som to chcel zakončiť, pretože mm -hmm. uh, hovoril si, že 10. septembra, dúfam, že dobre 10. hovorím. 10. septembra, hej, 10. septembra. Uh, je to nedela, myslím, že ten program tam začína o nejakej no, 6.30, len bude to, uh, bude to kino vonku, čiže je potrebné, aby aj uh, bolo trošku, šero by som nazval minimálne, že aby, aby ten, ten obrazový efekt bol taký, ako má byť, čiže začne to 6.30, kde tam tie fanúšikovia sa začnú pomaly zbíjať, samozrejme, že budeme tam mať nejaký príhovor a niečo podobné a máme potom nejaký taký plán, že okolo 19.30, že by sa, sa mal začať vysielať, ale tak to všetko ešte upresní predtým. No a hovorím, ja sa na to veľmi teším, lebo keď prvýkrát tá myšlienka prišla, tak vyzerala by byť nezrealizovateľná, pretože dosť ľudí bolo proti tomu, ale... Ja teda aj s režisérom Petrom Vetrovským sme si nejakým spôsobom za tým stáli a dovolili sme sa, že to skúsime. Minimálne, že to skúsime a keď uvidíme, že to nie je možné, tak proste od toho upustíme. Mali sme jednu tajnú skúšku. Večer v Trnave na štadióne, kde treba poďakovať tým všetkým, čo sa na tom podielali, lebo nebolo to jednoduché. A práve tam sme, sme usúdili, že, že, to je, že, že to bude dobré. Že proste vedeli sme, že že je dobre vidno, že tam bude dobrý zvuk. Vedeli sme, že z tej tribúny vlastne možno, že z troch štvrtín bude na tú, na tú, obrazovku dobrý výhľad, čo je, čo je dôležité, no a s nejakými úpravami, že by to mohlo fungovať. A som rád, že sa to podarilo a treba fakt poďakovať veľa ľuďom. To je, na tie ďakovanie ešte bude, bude, dosť času, ale hlavne teda majiteľom, majiteľom City Areny, e, ktorí nám vlastne takéto niečo umožnili, samozrejme Spartaku ktorý to zobral nejakým spôsobom pod svoje krídla, no a e, Bráňovi Kryškovi, ktorý bol vždy, vždy, nejakým spôsobom napomocný a, a kopu, kopu ľuďom, ktorí sa na tom podielali, ešte podielať budú a fakt nejaké také komplexné poďakovanie na to, na to bude čas ešte potom, ale ja sa na to veľmi teším, lístky sa predávajú dobre, dá sa povedať, až na prekvapenie, keď e, vlastne sme nejaké tri týždne pred vysielaním aj predaných cez tisíc lístkov, čo je, čo je super a ja stále si myslím, že že najväčšia taký, nie, že nápor, ale najväčší záujem bude, bude tesne pred tým, pred tým vysielaním. Ale ja, keď sme to s takou myšlienkou prišli, tak uh, ja som mal také, že keby bolo aspoň tisíc ľudí, to už máme predaných, takže všetko, čo už bude nad, tak uh, bude pre mňa také príjemné prekvapenie. Tak hlavne teda nech vyjde počasie. A tak, tak. tá celoslovenská premiéra bude 28. Mm -hmm. septembra, ak sa mm -hmm. nemýlim. A skús možno ten film ešte trošku približiť, lebo je to hlavne o tebe, inak to bude tesne pred voľbami, nebude tam politika aj? <laughs> Nie, nie, nebude tam politika. A zase skončili s <laughs> tou <okay. zase skončili. laughs> Nechajme politiku politikou a politikom a Áno, o, snažili sme, mali sme v nejaké datumy, kedy by to mohlo ísť von, kedy, kedy by to malo ísť von, samozrejme, že sme to riešili s Continental Film, ktorý, ktorý to budú vlastne, ktorý, pod ktorými to je a snažili sme vybrať nejaký, nejaký dobrý termín a ja verím, že sa nám aj ten dobrý termín podaril a hovorím, začne to do 28. a musím, musím aj povedať, že ja sa budem, teda máme naplánované, že o, myslím, 6 alebo 7 miest, kde aj ja na to premietanie pôjdem. Myslím, že tam je, je tam Bratislava, je tam uh, Trenčín, Košice, Prešov, Bystrica, Nitra a myslím Žilina. A, ale nie som, nechcem, nechcem, klamať, nie som si istý, ale viem, viem že máme naplánované takto, že aj ja do toho kina pôjdem, kde bude samozrejme nejaká auto, autogramy jada a budem spolu ten film s tými ľuďmi, ľuďmi pozerať. No a nechajte sa prekvapiť, ako... Ja, si ja ti skočím to... no reči. Že tam je konfrontácia s Marekom Hamšíkom, že vra uvidíme všetky tie najväčšie hviezdy Liverpoolu, nie? Či to som zle počul? Uh, konfrontácia. akon akom štýle konfrontácia? Skôr by som to tak, konfrontácia škrtel Hamšík bola, dá sa povedať, celý ten čas, čo sme hrávali, hej? Uh, nikdy nebola medzi nami nejaká osobná, samozrejme Hamša mám rád, Hamša je môj kamarát vždy bola a vždy bude, ale proste tým, že Dve, neviem, roky 2000, Škrtel vyhral, 2001 na Hamšik, Škrtel, Hamšik, Škrtel, Hamšik. Takže skôr týmto spôsobom tá konfrontácia. Samozrejme, tí hráči z Liverpoolu, čo mohli ste už vidieť v tých, v tých ukážkach plus, plus tie miesta, kde som hrával, štadiony a, a rodina. Nechcem preházať uh, viac, ja si myslím, že je to fajn, uh, že ten film sa zachytil všetko, čo by zachytiť mal a verím, že sa fanúšikom bude páčiť. Tak. Tešíme sa. Ja teda prajem, nech v Trnave teda 10. septembra vyjde mm -hmm. dobré počasie, nech sa to celé vypredá. 28. septembra všetkých pozývame teda do kín. A ja veľmi pekne ďakujem, že sme mali takúto česť sedieť tu s viac ako stonásobným slovenským reprezentantom Martinom Škrtelom, ktorý teda aj po tej aktívnej kariére, aj keď teda ty ešte aktívny <laughs> si, Aktívno-neaktívny. Robí, Aktívno teda, <laughs> robí, robí pre slovenský futbal, futbal veľmi veľmi veľa a držím palce, nech, nech ťa to náplňa, nech sa ti to v pozitívnej forme vracia. A, a hovorím viac takýchto Martinov Škrtelov v slovenskom futbale. Ďakujem, že si bol s nami. Ja ďakujem za pozvanie a takisto vám želám všetko dobré, nech takýchto dobrých to je čo najviac takýchto dobrých hostí. Nie? <laughs> Ale nie, Že Želám všetko dobré a nech sa vám dá. Ja ďakujem tiež a želám si iba jedno, aby som si tú poslednú otázku, ktorú mám, uh, ti položil v podcaste, kde bude viac času to rozobrať. Wow. <laughs> ja som ti povedal. Money talk. <laughs>